Chystáte sa na ryby? Hľadáte udicu, navia, krmivo alebo návnady na ryby? Sonár, čln, rybárske oblečenie? Všetko nájdete na www.hachik.sk, najlepšom a najobľúbenejšom rybárskom e-shope na Slovensku. V pohodlí domova si ľahko a jednoducho vyberiete produkty z oblasti kaprárina, prívlač, lov sumca, feeder, lov na plavák a morský rybolov. Na Hachiku nájdete kompletné informácie k vybraným produktom a okrem detailného popisu aj 3D náhľady a produktové videá. Na webe nájdete aj zaujímavé články z rybárskej problematiky, rybárske videá a katalógy na stiahnutie. Milí rybári, ďakujeme vám za vašu priazeň. Za to, že ste nás v roku 2016 ocenili ako najlepší rybársky e-shop na Slovensku. Máme vás radi. Ďakujeme, že ste sledovali naše video. Privítame všetky vaše nápady, návrhy a podnety dolu v komentároch. Za všetky vaše reakcie a najmä lajky vám vopred ďakujeme. Kliknutím vľavo hore sa prihlásite k odberu našich videí. Kliknutím vľavo dole prejdete priamo do našeho e-shopu. Po mojej pravici nájdete ďalšie zaujímavé videá z nášho videokanálu.